Už sa vám stalo, že ste takto škaredo spadli? Často si môžete niečo udrieť alebo dokonca aj zlomiť, ale u starších ľudí to môže byť fatálne. Vedci počas dlhšej časovej doby sledovali vyše 1000 ľudí v staršom veku a zistili, že pokiaľ sa neudržia aspoň 10 sekúnd na jednej nohe, tak je až dvojnásobné riziko úmrtia. Inými slovami, test rovnováhy dokáže zachytiť to, čo lekárske vyšetrenia nevždy zachytia. Tieto cvičenia sú určené pre seniorov, čiže ak ste starší človek, v prípade vaši rodičia alebo starí rodičia by z tohto mohli benefitovať, tak im to určite ukážte. Tak poďme sa na to vrhnúť. Pri prvom cvičení si uvedomíme na chodidle tieto 3 body, palec, malíček, päta, medzi ne rozložíme váhu a stojíme na jednej nohe na jemne pokrčenom kolene. Snažíme sa stabilizovať. Ak je to pre vás náročné, môžete si pomáhať o stenu alebo o nejakú stoličku pred vami. Ideálne je teda ustať čo najdlhšie na zastabilizovanej jednej nohe. Následne takisto prechádzame na druhú nohu s tou istou technikou. Cieľ je dosiahnuť teda tých spomínaných 10 sekúnd. Ak to za začiatku nejde vôbec, ničoho sa nelakajte, je to všetko o tréningu. Druhé cvičenie je sťažená verzia tohto cviku, kde si robíme s druhou nohou tzv. Kývadlo a snažíme sa vychýliť zo svojho ťažiska, čiže môžeme kmitať dopredu a dozadu, do bokov, ale stále sa snažíme pevne stáť na stojnej nohe. Takisto chvíľku pretrvávame na jednej strane, takisto ideme potom na druhú stranu, ideálne je si odstopovať na obe nohy rovnaký čas. Ak budete cítiť jemnú záťaž okolí bedrového kĺbu, poprípade na stehne, lydku a chodidle, je to úplne v poriadku, všetky tieto svaly sa pri tom cvičení zapájajú. Následne si chytíme fľašku do rúk a budeme si ju popri stoji na jednej nohe prehadzovať z ruky do ruky, a to opäť s rovnakým cieľom vychýliť sa zo svojho ťažiska, čiže si urobíme toto cvičenie trošku zložitejšie. Na tomto videu mám fľašku 2-litrovú naplnenú asi do polovice, môžete kľudne použiť aj nejakú činku, kettlebell, ideálne s ľahšou váhou. Komu by to bolo už naozaj ľahké, môže ísť aj do niečoho ťažšieho, čo si medzi tými rukami prehadzuje. Opäť ideálne si odstopovať rovnaký čas, ale po rovnaký počet opakovaní na obidve strany. Posledné cvičenie bude tzv. Lyžiar, čiže sa dostaneme do pozície do bedier a do kolien a jednou nohou stabilizujeme, druhou nohou opisujeme také pomyselné hodiny. Vždy sa dotkneme s chodidlom, teda respektíve palcom vzadu, v boku a vpredu, ale neprenášame na túto nohu váhu, len sa dotýkame. Takto prechádzame dopredu, dozadu, do únavy svalov a to isté teda opäť na druhú stranu. Teraz si to ukážeme z iného uhlu, ale technika je úplne identická. Ideálne sa opäť snažte na obidve nohy vykonať rovnaký počet týchto opakovaní. Ideme do únavy. Ďakujeme, že ste si s nami odcvičili a nezabúdajte cvičiť aspoň 3-krát do týždňa. Ak sa vám cvičenie páčilo, nezabúdajte nám napísať do komentára, ako sa vám zlepšila stabilita a kvalita chôdze. Ahojte na budúce.